Nadácia Kryštálové krídlo už 20 rokov oceňuje najvýznamnejšie osobnosti Slovenska. Podporuje charitatívne projekty a organizuje benefičné podujatia. Pri príležitosti oslav 20 rokov svojho fungovania pripravila viacero atraktívnych podujatí. Prvým z nich bola prezentácia knihy Hlas srdca. Kniha Hlas srdca mapuje život významného slovenského chirurga a univerzitného profesora Jaroslava Simana, ktorý ako prvý lekár na Slovensku vykonal transplantáciu srdca a prvú transplantáciu pečene u dieťaťa. On bol skutočne dobrý, ale bol aj pokorný, bol to skromný človek. Poznal život, vážil si život a vedel ten život aj prinavrátiť chorým ľuďom. Tak ako v roku 2000, keď sa mu poprvý raz na Slovensku podarilo úspešne oddeliť siamské dvojčata. Dnes sú sestry Toltové už veľké slečny a na pána profesora Simana spomínajú s vďakou a láskou. Keď zomrel, tak som mala asi 8 rokov a pamätám si na neho ako na dobrého človeka. Bol to milý človek. Aký bol Jaroslav Siman v súkromí, aj to nájdu čitatelia v novej knihe, ktorá by mala byť podľa autorov povinnou literatúrou najmä pre začínajúcich lekárov. V tejto novej knihe nájdu to, čo som povedala. Múdrosť, pokoru, skromnosť, ale zároveň aj veľkú profesionalitu pána Simana. Za svoju prácu získal profesor Siman množstvo ocenení, v roku 2000 aj Kryštáľové krídlo. Tých osobností je tu naozaj neúrekom. Je to naše veľké šťastie, že Slováci sú vo všetkých oblastiach na ten počet obyvateľov, si myslím, že veľmi úspešní, veľmi priebojní, dosahujú svetové úspechy v akýchkoľvek oblastiach. Kryštáľové krídlo je udeľované už od roku 1997. Za ten čas si ho prevzalo množstvo slovenských osobností zo spoločenského, kultúrneho, hospodárskeho i verejného života. Rasťo Iliev, Teatry.